No, takže sme v druhej časti našej Portal 2 gameplay číslo 2, no. Je tu Double CZ a Easy, no. A ako uvidíte v tomto leveli, Gledy si z nás bude robiť srandu, no, svinia hnusná. Ešte nám daj takú sprostú kocku, že srdiečkovú, to akože nemôže dať čo iné. No, aha, teraz to. To už je tretia, nie? Či druhá? Tu dobrú. Pozri sa, počkať, išlo to dole, nie? Či to nešlo dole? No tak chod na to. Ináč škoda, že si žena. Počkej, kde je ten výtah tady? Tak, plunk. Já nahoru. To jsem asi měl si tu sebou. Toto je tiež jeden z mojich obľúbených levelov inak. Nepadej tu. Co ještě, no? Že toto je jeden z mojich obľúbených levelov, no. Ja mám rád tie skákacie, čo stále iba letíš a letíš a letíš. A potom dopadneš na super boty, ktoré ti nič nezlomia a ideš ďalej, a ďalej, a ďalej. Predstav si, že by sa ti teraz tá kocka zrušila. Gladys by bola toho schopná, no. A ideme ďalej, len fú, našťastie, že sme dlho nevedeli to Whitleyho, lebo iba z neho šlak trafil, čo by stále hovoril. Aj tak z neho bude svinia. No tak mu treba, nech len v tom vesmíre ostane. A vieš, čo mi nedáva trocha logiku? Keď si už na mesiaci, tak ako to, že dýcháš? Keď si v mesiaci, tak ako to, že môžeš dýchať? Ešte ani nie ti zima tam. A však tam vesmír je chladný, nie? Však to sme sa učili. No, tu bude tá mamka. Dúfam, že ti zase nebude tak dlho trvať zase nájsť riešenie tejto ľahkej úlohy. Inak ešte som zabudol povedať, naši diváci, že Double CZ a ja sme sa stihli spraviť všetky základné potreby, on sa vysral, som sa vyšťal a som sa najedol a napil, no. Tak nie je to pravda. Si to stihol, ja som to stihol, tak čo chceš. No ale mne treba ešte šťať, tak ťa to nemám zatiaľ samého. No a tak zatiaľ vydržíš daj ako sa rozprávať s ľudom českým, slovenským, poľským, maďarským, anglickým, arabským, írským. No dobre, tak idem zatiaľ. Čaute ľudia. Chci na ní.
Jsem ale šikulka, takhle to nikdo neumí. Počkej, já ti mám tu kostku. Nevíš? Ne. Co? Ja som tu nebyl, veď som ti hovoril, že som sa išiel ešte. Já nevím, čemu tam dala tu kostku. Jsem to dal bez kostky. A to sa dá bez kostky? Jo. No tak tieto začiatočné levely má viacej riešenia, no ale tak, řešení teda, ale tie horšie tie majú menej, no. Ale kapitál třetí. Máme kapitolu Jen si třetí. mláč, jo, dobře ty. To si zabil, Ty. to si vychytal. Jumpy! No, Jumpy, bože. Nie, toto je... Hej, to jsem já, jsem v pořádku. No. Já jsem chcel, aby si byl mrtvý. Nebudeš věřit, co se mi stalo. Ležel jsem tam a ty jsi... nechtěl jsem to prečítať. Naríždi. A vieš, na ktorú hru Portal nemá žiadnu šancu? Vieš, aká hra je oproti Portalu lepšia ako Portal 2? Crash Bandicoot. To akože Crash Bandicoot bola vždycky hra hráčov. Co sa stalo? No to zavřela. Tak mu treba Vitliovi, nech sa tam podusí ešte. Jau! A vieš, čo rozmýšľam? Počkej, já hledám, kam mám dát ten pohod. Já se trefil. Dobře. Aha. Aha. Jsem měl štěstí asi skákat. Ježiši, au. Aha. Je? SMSka. Už mám vstávat, já stávám. Teda jsem vzůr. A jo, Facebook. Takže teďka já někam odešel ten. Já? Au! Ja. No, to je dobrý, no. A teď jako to mám udělat? A jo, pardon, na snahy. Sorry, ja som mal vypnuté zvuky, takže ste ma asi nepočuli, no tak. Čo? Mi přišla SMS-ka. Hej, a kdo ti písal? Jednoho, kterou se nakazil. Čím preboha? Zadat jednoho. Počkaj, ty si jedal filcky? Ne. Filcky. Fú, som sa zlakol. Portálem si ju nakazil. Ne, nakazila se kvůli tomu, že jsem psal nějaký blbosti a ty nějak se do mě zdomilovala. Jaj, ty si ju namotal, čo? Ty kanec, ty kanče, ty vole. Až musím koukal na Facebook. Veď nie, už počkaj tých pár sekúnd. Bože, ešte máme pár minútiek do končenia druhej časti, no. Ale tak to SMS-ko si zabil, vieš, že prišla aj mne SMS-ka. Asi pred minútou. Jo. A vieš, čo z nej bolo? Máte zmeškaný hovor od čísla bla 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 bla.
Nevolá si mi náhodou? Ne. No ja som bol, vieš to, ja som bol totiž na vecku, tak možno, že si mi volal, aby som prišiel tak. No aj tak. Inak pohni. Taky oblíbená, ale kdybych taky věděl, kam mám. Je to tvoj obľúbený level, ale ani nevieš, kde máš tak portály, ani nevieš, ako máš Už prejsť. vím, jo! Už vím. Jo, je tady jedna chybička. Když skáču, tak mi se udělá laser. Ten kratán! Jebala. To si mě dá portáž, to jsem dolů. Počuj. Počúvaj, Double. Ja, čo som... No a už viem, čo som... Píše i na Skype. Tak ne, tak to je někdo jiný. Povedz, že voláš so svojím... Ježiš, Pak. počkej, kostičko, ale tam. Bože môj. Kostičko, nečetli. Dúfam, že tieto videá dáš v HD, lebo ak nie, tak ti prijedem. Dám HD, ale bude to na dlouho. A tak nemusíš dať zase všetko HD. Koľko ti to trvá, kým dáš HD video? Než to dám do toho formátu, tak 10 minut, ježiši. Ale když to dáš na YouTube, A když to dám na YouTube, tak kolem hodiny taky. ty máš normálny meno Mirek, že? Co? Chceš Mirek na normálny meno. Jo. Takže Mirečku. Hej. To som ťa vystrašil tak tvojim menom, že Mirečku. Že musíš urákať. Na tebe by sa fakt hodil, že by si mohol dabovať Weeklyho. Do prdela. Nie si taký ukecaný ako ono. A svojím spôsobom a hlasom a tvojim skriekaním ako Weekly by si sa hodil. Na kurva, ty vole. Ježiše, ježiše, ježiše. Ale Mirečku, máme jen 3 minúty. Tady mám kostku. Stíhaš to za 3 minúty? Jo. No tak to som zvedavý. Pri tvojom hraní, či to dáš za 3 minúty. To ťa budem uznávať. To ťa budem uznávať, no tak to si... Tak to si zabil, ak to dáš do 3 minút. Buď si zabil seba, alebo zabiješ tú dievku, čo hrá Fortnite. A ona nehraje Fortnite. Ej, kam to letí, kurva, ta kostka, volá, letí někam do prdele. A však Portal je sama prdel, tak čo chceš? No dobre, ale Mirek, už by si mohol dokončiť ten level. Dobře, už to dělám. Jo! Počkej, čo musím si zajít zbrat tu kostku. Kostku. Tebe prezývajú kostky, že? Kam mám jít? Ja nevím, no! A jo, Ja- kurva, už vím. Já musím No, skočit tak s tou to- kostkou. No, už mi píše na Facebook, ježiši. To... Nie, počkaj, to bolo mne. Ne, to bylo mě. To bolo mne, Ježiši, já se nechci s tou kostkou. to bolo mne To bylo napis. mě. Nie! Ne, já musím počkat, až doletí ta kostka, nebo se srazím. Jo. Bandit jumping. Dobrý, já už se potřebuji s tím pokecat. To je jako důležitý. No dobre, tak dokončí tento level a ukončíme druhú časť. No, takže ukončujeme druhú časť našich gameplay videí o Portal 2B. Ďalej, kurva! No dobre, tak čaute ľudia, vidíme sa v tretej časti. Čus.